Neviem, či ma je počuť. Napíšte mi takto. Pokoj Boží všetkým. Pokoj Boží všetkým, keď sa prihlasujte. Dám ti preklad. Pokoj Boží, Eličko.
sa prihlasujete a budete to počúvať. Možno to pozdieľajte, pokiaľ vám to tak srdce bude hovoriť. Krásna chvála však. A chvála Bohu, že sa vám páči. Ideme do toho. Pokoj Boží všetkým, ktorí sa prihlasujete. Dlho som tu nebol, chýbal som vám, či ani nie. Pokoj Boží, preto je to už. Chcete počuť ešte raz tú chvalu? Ja vám ju dám do toho. Ja vám ju dám na Facebook, nech si ju počujete. Je upravená akože inteligenciou, ale aj tak je pekná, pretože chválí nášho Pána Ježiša. A hovorí o tom, čo sa deje v našich srdciach, keď nám dačo zjaví. Tak ešte raz. Ciò tu adesso večno živi ben. Sono vagheggiavas, poi tu palmaroveas. Ti duk ademiro i lo barečunavas. Orgo magedeva, sa sukeravasa. Tu che s'arrodeva, namokma. Rád, že sa tešíte na slovo Božie. Sono vagheggiavas, poi tu palmaroveas. Ti duk ademiro i lo barečunavas. Odmuk magedeva, sa sukeravasa. Tu che s'arrodeva, namokma. Krásna chvála. Je upravená, hej, ale... Ešte raz pokoj Boží všetkým, ktorí sa prihlasujú. Canesta tutto in giorgio, caro manghi. Sađivava, sukirava, steva prebačin su delo sveto zliš, plaćo na me. Ciò tu adesso večno živi ben. Sono vagheggiavas, poi tu palmaroveas. Ti duk ademiro i lo barečunavas. Orgo magedeva, sa sukeravasa. Tu che s'arrodeva, namokma. Sono vagheggiavas, poi tu palmaroveas. Ti riduk ademiro i lo barečunavas. Orgo magedeva, sa sukeravasa. Tu che s'arrodeva, Namokma. Dúfam, že sa vám páči, pretože aj mne sa páči, dotka sa môjho srdca. Ale ja vám ešte na konci ešte raz pustím, teraz to stíšim, aby ste ma počuli. Chváľte Boha v každom čase, každej sekunde svojho života, v každom čase, keď máte čo len chvíľku voľného času. Chváľte ho, pretože on je toho hoden. Budem hovoriť dneska o takých svedectvách. Dlhšie som tu nebol,
tak budem sa snažiť vám to vysvetliť tak, jak mi to Boh dal, jak mi to ukázal. Poviem také dve veci, ktorým niektorí uveria, niektorým nebudú veriť, niektorí, ale je to na vašom srdci, aby vy ste to rozlišovali, rozsudzovali, rozsudujte to, pretože všetci sme len ľudia a môžeme sa myliť, ale ja som presvedčený o tom, v mojom srdci je presvedčenie o tom, že to bolo od Boha. A keď vám to budem hovoriť, tak určite to pochopíte, tí, ktorí sú dlhšie v Pánovi, poznáte, ako pracuje duch, tak uvidíte, že tam je proste tá práca Boha. Pôjdeme aj do Božieho slova, ktoré mi už akože celý týždeň tak nejako Boh dával. Nech to pospájam. Tak jak som to dal dokopy, tak jak to Boh zjavoval postupne, tak som si to dal dokopy a chcel by som sa s tým s vami podeliť. Tak v prvom rade by som chcel povedať, o čom budem rozprávať. Budem hovoriť o viere. Aká je viera dôležitá, odkiaľ pochádza, prečo ju máme, čo znamená, ako ju máme využiť, alebo jak rozsudzovať, alebo jak rozsúdiť, či je viera od Boha, či táto viera je od Boha, alebo nie je od Boha. Viete, ten zlý alebo diabol sa snaží napodobňovať. Určite viete, že sa snaží napodobňovať Boha, Pána Ježiša, a preto sa snaží aj tou nejakou takou inou vierou oddialiť ľudí od Boha, ľudské srdcia. Treba dávať pozor na to, akým spôsobom prichádzame my k tej viere, jakými vecami alebo čomu my vlastne veríme. Viem, že je to začiatok, akýby základ toho poznania Boha začíname vierou, začína sa vierou. Ale treba dávať pozor na to, jakým spôsobom alebo čomu sme uverili. A všetko to, čo je od Boha, je napísané v Božom slove. Všetko to, čo nie je od Boha, môže byť ale podobné Božiemu slovu. Takže veľký pozor treba dávať na to. Toto mi bolo tak ukázané. Také tie dva pohľady na to, ako môže viera vyzerať. Alebo aká je silná viera. Takže vieme, že viera pochádza od Boha, pretože nepochádza od nás. My sami si tú vieru v srdci nevytvoríme. Dostávame ju tak, jak sa to duchu páči. Hej? Budem hovoriť o tom, čo som túto dobu zažil. Ale dám si dokopy najprv tie verše, čo som vám chcel prečítať. Budeme aj čítať Božie slova, hej, takže... Vydržte tu so mnou. Platí sa. Pretože všetko, čo je od Boha, na to je dobré čakať. Io svetlana, vyznavinala,
ďalšiu. Toto je, poviem vám, to je Kevin Lara, sa to volá, Kevin Lara. Oni majú také, ale už upravené tie chvaly. Kevin Lara. A tam oni majú tie chvaly už upravené, to AI, ale také veci sa stávajú. Hovoril som, hej, Kevin Lara, tam si, keď si to dáš na YouTube, tak ja to počúvam, ja to mám z YouTube, takže tam si to viete nájsť. Toľko sa smejete tam, joj. Amen. Dobre, poďme na to. Je ma počuť? Bo ja nevidím vaše komentáre zase nič. Špúci sa ľuďom. Veľmi pekné chvály oni majú. Chvála Bohu. Toto nám ide. Toto nám funguje. Čo? Serus Perku, pokoj Boží. Dobre. Amen, presne tak, Patricia, poďme do toho. Čiším tú chválu. Chcem vám najprv porozprávať to, čo sa mi tento týždeň stalo, udialo, tak jak ma Boh viedol ku tomu, aby som mohol ďalej dať to jeho svedectvo vám. Rozmýšľal som, asi minulý týždeň to bolo, rozmýšľal som o tom, prečo také menšie problémy som mal a rozmýšľal som o tom, prečo to je tak, prečo ľudia sú takí zlí, prečo v tom ľudskom srdci sa zrodí také zlo, keď Boh stvoril dobré veci. Ale ukázal mi, alebo počúval som, prišlo som napríklad skrze chválu, že alebo neveria.
pretože nie je viera v tom srdci, neveria tomu, čo Boh do nich vložil, do nás vložil. A čo Boh vložil do našich srdc? Viera bola vložená do toho srdca, aby keď príde zasiaté slovo do srdca, tak aby sa tam uchytilo. Hej? Toto je dané od Boha pre nás, pre každého z vás, pre každého človeka. Je mu dané, aby keď príde to slovo k človeku, aby tento človek prijal. Záleží na tom, akým spôsobom. Jeden človek je utrápený, veľa ľudí je utrápených a preto prichádza slovo takým spôsobom. Cez to trápenie, hej, má nejakú bolesť, nejaké trápenie, niečo prežíva a vtedy príde k nemu pomoc. Veľa ľudí to nevidí. Nevidí to, pretože ešte nemá duchovné oči otvorené, nevidí duchovne, vidí všetko telesne, všetko sa mu deje zle. Ten človek trpí, bolí ho to. Je to aj o vzťahoch. Napríklad, hej, sa mu nedarí si niekoho nájsť, alebo furt stále je sklamaný. A bolí ho to. Hej. Toto mi bolo ukázané ako z tej chvály. Že preto v tom ľudskom srdci sa zrodí zlo, lebo není tam viera. Není viera v to dobro, čo do nás bolo vložené. Bo do každého človeka bolo vložené to dobro. Tým sa rodíme. Hej? Pretože keď si všimnete na malom, keď sa narodí bábätko, keď sa narodí človek, tak ten človeček nie je zlý. Nemá, alebo ešte deti, pokiaľ nezačnú hrešiť, alebo tak, keď sú ešte fakt malé, všimnite si, že tie deti sa majú radi medzi sebou hneď, objímajú sa. Nemajú problém s tým sa objať jeden druhého, alebo poboskať, alebo začať hrať hneď. Hej? Toto je dané človeku pri narodení. Je vložené do toho človeka, do toho srdiečka maličkého, už je vložený dých života. Keď začne byť ešte keď je v bruchu, tak začne byť vlastne tým dýchom Božím. Keď sa narodí, začína chodiť. Vidíte, že tie deti sa medzi sebou majú radi. Kým im my alebo okolie, svet nezačne učiť ten opak. Ten opak sa učí detsko z okolia, kde žije. Preto sa hovorí, alebo je vidno, že v jakom prostredí to detsko vyrastá, tak takým spôsobom sa formuje. Hej? Toto mi bolo ukázané vlastne v tej chváli, pretože nie je tam viera, preto sú ľudia utrapení, boľaví, a keď sú ľudia utrapení, boľaví, snažia sa tú svoju bolesť preniesť na niekoho iného. Alebo dôvod, prečo im je zle, je stále ten druhý človek. Preto sú v sebe ľudia zlí. A začína to vlastne takým maličkosťami, ale keď trpí človek veľmi, tak veľmi vie aj ublížiť jeden druhému. Preto je to zlo takto rozšírené na svete. Keby sa niekto pýtal, prečo je zlo, prečo sú vojny, kvôli tomu, pretože nie je viera. Poviem vám také ako svedec to svoje, kde úplne jednoduchou vecou mi Boh ukázal, akým spôsobom sa pozeráme na to, či ku mne hovorí, alebo či verím tomu, čo mi ukazuje Boh, alebo či verím tomu svojmu rozumu. Hej? Tak, jak som sa to naučil počas života. Že či budem tomu veriť, alebo budem veriť tomu, čo mi práve v tejto chvíli ukazuje Boh. Hej? Išiel som, tak chodím po tom parku tu do obchodu a nazbier, tak som tak nešli chvály, vlastne táto chvála nešla, čo vám teraz púšťam, a bolo mi, som išiel, tak som rozmýšľal nad tým Božím slovom a tak, čo mi bolo ukázané, čo mi bolo zjavené a tak, potom som čítal a mal som tie chvály pustené
A zrazu sa predo mnou, pred mojou tvárou objavil list. List, neviem, aký list to bol, javor, ja neviem, nepoznám stromy, ale viete, ten veľký list. Vo všade boli sade sú stromy, hej, bol to park. Po tom chodníku. Objavil sa mi takto list pred tvárou, spustený. Zastal som a pozeral som na ten list. On sa vznášal, a keby nebol ani vietor, ani nič, proste bol vo vzduchu. Ten list bol vo vzduchu a ja som sa pozeral na ten list. A teraz prechádzali mi myšlienky, keď hovorí k vám Boh, tak hovorí aj myšlienkou, aj proste srdcom, vnútrom, ten váš duch vám hovorí. A najprv prišlo také, že veríš tomu, že som to spôsobil ja, alebo ukazujem ti tento list. Vieme, čo znamená list v Božom slove. Znamená to niečo, ten rast, aby sme boli uzdravovaní. Určite viete, v tých veršoch zjavenia je napísané, že strom je po pravej po ľavej strane od trónu vyteká voda. Po pravej po ľavej strane sú stromy, ktoré rodia každý mesiac a listy na uzdravenie národov. Preto bol ten list tak pred mojou tvárou a sa mi ukázal. A tu mi bolo ukázané vlastne, že tie dva pohľady na to, jak to človek vníma. Či uverím tomu, že mi týmto listom predo mnou, ktorý naozaj visel alebo bol vo vzduchu, čo je neprirodzené, že či mi ukazuje, že čomu verím, že to práve niečo k týmto mi chce niečo povedať, práve o tých listoch, o tom, že uzdravuje národy, to, čo dostávame. Takže prečo list? Pretože viete dobre, že ja dostávam, tak jak aj vy, dostávate od Boha slovo, alebo slovo, ktoré sa dotýka ľudských srdc a uzdravuje. Hej? Nejde to zo mňa, viete, že to ide z Božieho písma, že to je proste slovo, ktoré bolo už dávno napísané, dávno vydané a teraz nám to Boh tak zjavuje, otvára, aby prichádzalo k tomu ľudskému srdcu, čo uzdravenie národov. Že veľakrát už keď som robil video, ku mne prišlo presne to, že presne to slovo, ktoré sa mi dal, ktoré mi bolo dané, aby som sa s ním podelil, uzdravilo nejaké srdce. Veľa tých svedectv mám, nebudem spomínať mená alebo tak, ale veľa ľudí už písali, že presne toto slovo potrebovali na to, aby ich srdce bolo zmenené, uzdravené. Pomohlo im to pozdvihnuté, bo začal horieť ten oheň v tom srdci zase. Návrat k Bohu, návrat k pravde. Hej, takže veľa tých svedectví viem, preto ten list tam bol. Keď sa objavil pred mojou tvárou list, pretože ten list pre mňa znamená vlastne to slovo Božie, ktoré ja dostávam a delím sa s tým. Zase spojené s tou vierou bolo pre mňa hneď tú chvíľu, pretože keď mi Boh niečo ukazuje, zjavuje, tak nerobí to len raz alebo dvakrát. On mi to ukazuje akýby vo veciach, v tom, čo prežívam. Dokonca ešte aj očami, hej, keď sa zjavil ten list predo mnou, pred mojou tvárou. Ono to bol naozaj fyzický list, hej. Fyzický list zo stromu to bolo, aby ste vedeli, že to nebolo nejaké videnie, pri ktorom sa zastal. Nebolo to videnie, bolo to normálny list zo stromu, kde sa objavil presne, aký pred tou mojou tvárou. Tam je bolo ukázané, že presne to, že tie dva pohľady na to, čomu človek uverí. Môžeme uveriť fyzicky tomu, že z toho stromu, čo bolo asi
10 metrov vysoké, alebo strašne vysoké stromy tu sú, asi 10 metrov je spustená niť je pavučina, hej? A na tej pavučine bol zavesený ten list. Čiže môžem vidieť to takto, ono to takto naozaj bolo, očami fyzicky som videl tú pavučinu, že na tom ten list visí. Ale druhá strana toho, kto to urobil, hej? Prečo ten list je spustený presne pred moju tvár, presne minútu alebo sekundu, keď ja prechádzam cez okolo toho stromu, pod tým stromom, pretože to je chodník, hej? Ja som išiel po chodníku, presne v strede chodníku sa zjavil predo mnou, pred mojimi očami ten list. Niektorí ľudia by si povedali, OK, tak je spustená pavučina a ten list sa nejak na tú pavučinu, ja neviem, nalepil, prilepil, alebo tak. Ale tá pavučina, tam bola jedna nitka, viete, ak je ten jedno vlákno tej pavučiny. Nebol tam žiadny pavúk. Ten list visel. Ten prvý pohľad na to ukazuje mi Boh to, že verím tomu, že dostávam tie listy na to, aby som sa delil a uzdravoval tým národ, alebo nejaké srdce, jedno, hej, alebo uverím tomu, že to je proste náhoda a že to je pavučina, ktorá bola spustená. Na tej pavučine bol spustený presne ten list. To je ten prvý pohľad na to a druhý pohľad na to fyzicky očami alebo tým duchom, srdcom, keď som vedel, že Boh mi zjavuje to, že je potrebné dávať tie listy, ktoré ja dostanem. Hej? Podeliť sa s tými listami. Keď sa rodí ten list v mojom srdci, to slovo sa rodí v mojom srdci, tým vo mne rastie viera a vo mne rastie istota v to, že Boh mi zjavuje. Jedna strana, uveril som tomu, alebo iná druhá strana, veď to je náhoda, môže to byť, je to proste to, čo vidím. Hej? Chcel som to odfotiť, nakamerovať alebo niečo, ale bolo to pre mňa. Bolo to pre mňa takéto veci, delím sa s tým, akože môžete mi veriť a nemusíte mi veriť, hej? A delím sa s tým kvôli tomu, jak to vnímam ja. Jak to vnímam ja v tom srdci, jak to ja mám a delím sa s tým, aby ste aj vy mali tie oči duchovné a to srdce naklonené k tomu, keď Boh hovorí. Boh hovorí aj takýmto spôsobom. Je to také až neuveriteľné, by som povedal, že takto Boh môže ukazovať, zjavovať. Lebo ja v tom liste vidím Božie slovo. Iný človek by videl javorový list, alebo ja neviem, aký to bol list. Hej? Iný človek by tom videl proste tento list. Ja som v tom videl Božie slovo. Vidím list na uzdravenie národu. Je veľmi dôležitý ten pohľad, jakými očami, jakým spôsobom sa pozeráme na ten svet okolo seba, na to, čo je v nás, na to, čo je nám dané vedieť hlavne, a na to, čomu máme veriť a jakým spôsobom človek uveril. Neviem, či to hovorím zrozumiteľne, dúfam, že hej. A ďalšia vec, no ja som pokračoval ďalej v tej ceste, len toto mi tu dalo, ten list mi dalo presne toto, že je dôležité. Je veľmi dôležité veriť tomu, čo prichádza zvnútra, z toho srdca, z ducha. Hej, vtedy je to večné, vtedy je to proste od Boha, vtedy je tento pohľad je správny pred našim Pánom Ježišom. Hej, Boh miluje presne takýto pohľad, viem to a vnímam to, že toto presne Boh má rád, tento pohľad, že sa teší z toho, že ja vnímam to, čo on mi zjavuje. Hej, veľmi rád a veľmi čím viacej vidí takéto veci, čím viacej vidí, že ja vnímam, tým viacej sa pre mňa otvárajú sa dvere do poznania, do viery. Ja nehovorím, že
sa nestávajú, že nie sú dni, alebo nie je čas, kedy je to slabšie, lebo všetci sme len ľudia ešte. Je to niekedy slabšie, niekedy to je oveľa silnejšie, niekedy ten oheň horí veľmi, niekedy proste sa snaží ten diabol alebo ten svet nás to uhasiť. Dávajte si na to pozor, pretože tento pohľad duchovný je oveľa väčší a Bohu milší, hej, ako ten, ktorý je fyzicky daný. Poďme na ďalšiu vec, je to iná vec, ale zase je tam ukázaná tá viera, o ktorej budem ďalej v písme hovoriť. Viete, Boh stále pracuje iným spôsobom. Keď rastie človek, pracuje iným spôsobom. Môže ísť do iného levelu a môže vám zjavovať niečo zložitejšie a viac. Pokiaľ ten človek stojí na tom istom mieste a stačí mu to, čo je ukázané ako prvotne v tom slove, alebo v tom, čo ti Boh ukazuje, ten povrch, keď mu to stačí a toho privádza k tej silnej viere a k tomu poznaniu, tak OK, ale my máme v duchu rásť. Čím v duchu rastieme, tým viac poznávame. Koho? Poznávame Jeho, Krista. Poznávame Jeho plán a Jeho charakter. Keď sa nám mení charakter, vieme nahliadnúť hĺbšie alebo sme bližšie pri ňom. Stále je to takto, u každého jednoho človeka je to takto, že Boh chce ukazovať, Boh chce zjavovať, Boh je ochotný, duch je ochotný, ale telo je slabé. Telo je slabé kvôli tomu, aby nás zdržiavalo alebo dusilo toho ducha, nech neprichádzame k Bohu. Je to tým, že telo je smrteľné. Ukážem vám ďalšiu časť, kedy to nebolo nebolo to také jednoduché. Pár dní dozadu som mal strašné bolesti vnútra, ja neviem. Začalo to chrbtom, krčnou chrbticou, pokračovalo to dole, nižšie. Bola to taká bolesť, ale neustupovala. Zobral som aj tabletku, neustupovala. Tá bolesť bola taká, že som ťažko predýchaval. Viete, neviem, či to niekto z vás mal, ale 2 alebo 3 dní to trvalo, myslím, že 2,5 dňa alebo 3 dní to trvalo. Poviem vám, čo sa stalo. Mal som takéto bolesti vnútornosti. Zvnútra všetky orgány, alebo aj neviem, jak to, všetko to vnútro ma bolelo, každý dotyk, každý pohyb, každý nádych ma bolel, ale veľmi. Bolo to také, ja som zbledol a som mal kruhy pod očami, vidíte, aj teraz ešte mám. Boli to strašné, ale veľmi silné bolesti vnútra. Nebol som s tým k lekárovi, pretože viem, čo za tým bolo. Viete, fyzickú bolesť môže spôsobiť aj ten zlý diabol. Ja hovorím tak, ako je, on ma znútra doslova púčil. Viete, aké vám niekto úplne snaží sa vám to bola taká bolesť, opisujem tú bolesť, že som sa nevedel ani nadýchnuť. Každý nádych bolel. Keď som si sadol, bolelo to. Keď som si ľahol, bolelo to. Stále som mal také vnútorné bolesti, fakt som mal, už raz som to zažil, alebo trvalo to chvíľu len, teraz to trvalo 2,5 dňa, myslím. Ja proste som nemohol vstať ani z postele, ale vedel som, od koho to je. Vedel som, že tento tlak, ktorý je na vnútro, fyzicky, od koho je. Zvyknem volať, skoro každý deň volám so svojimi tetami
A teraz som, myslím, 2 dní alebo tak nejako som len písal, lebo sa nechcel som, aby videli, že ma to boli, že proste, že mi niečo je. A my ľudia sme takí, že sa nechceme byť akéby, nechceme spôsobiť inému človeku, keď ho máme radi, nejaké, aby nad tým rozmýšľal, alebo aby sa nad tým trapilo. Kvôli tomu som to proste nevolal, len som písal. Hej, tá bolesť bola veľmi silná, a nikomu som nič nepovedal, pretože som vedel, že to zmizne. Zobral som myslím asi 2 alebo tak tabletky, ale išlo o to, tam bola takisto ukázaná, to čo vám chcem povedať, že tam bola ukázaná tá sila mojej viery. Vedel som, že sa niekto, viete, nemal som sa pomodliť ja za to uzdravenie, pretože viete, neviem, tak som to vnímal, že proste nemám sa pomodliť za to, nešiel som proste sa pomodliť, aby mi to zmizlo. Tie bolesti boli veľké, ale vážne ma neviedol duch k tomu, aby som sa ja modlil za svoje uzdravenie. Alebo za to, aby tá bolesť prestala. Teraz napísala mi teta, čo sa deje, či je všetko v poriadku. Napísala mi aj jedna sestra, že či som v poriadku. Nechcel som mi robiť starosti, ale napísal som, že som slabý. A teta mi napísala, že sa za mňa pomodlí. A to mi bolo dané jak ver, pretože táto modlitba, ktorá vyjde z tohto srdca od tety, príde ku mne a ja ťa uzdravím. Nie kvôli tomu, že by on to nemohol urobiť kedykoľvek, hej, pretože veľakrát to urobil Pán Ježiš, to uzdravenie, hej, ale kvôli tomu, aby som videl ja, jak pracuje duch a či ja tomu uverím, že keď sa teta pomodlí, takže tá bolesť hneď zmizne. Vedel som presne dokonca, kedy sa pomodlila, pretože ja som si išiel hore ľadnúť do izby a hneď, jak som si ľahol, ja som bol úplne mokrý. Veď keď sa spotíte, nebol som ani zakrytý, ani teplo nebolo. Ja som sa zrazu zapotil, úplne som sa spotil, vydýchol som si a všetka tá bolesť zmizla. Tedy som povedal, teta sa pomodlila a zmizlo to. Zase, jedna strana toho, ako dôveruješ Bohu, ako veríš, je to, že ty uveríš, že jeho plán je dokonalý. A videl som presne ten jeho plán, že teta sa má pomodliť za to, aby som bol uzdravený, pretože z tohto srdca vyjde tá modlitba, ktorá bude vypočutá a bude poslané uzdravenie na moje telo. Hneď to zmizlo. Hneď som sa postavil a vydýchol som si a mohol som fungovať. To je ďalšie také svedectvo tej viery. O tej viere rozprávam dneska, budem celý čas rozprávať o viere. Takže takým spôsobom. Zase je tam ten pohľad, ako tomu uveríš. Či tomu veríš tak, že ja sama, viete, jak vnímam toho ducha, kde ide, odkiaľ prichádza, neviem odkiaľ prichádza a ani kam ide, ale viem, že v tomto čase je tu, pri mne. Hej, je to Kristov duch. Takže viem, že takto pracuje duch. Nemusí stále pracovať, alebo nepracuje stále len cez jedného človeka. Pracuje cez svoje deti. Viete, ten jeden duch je rozložený vo všetkých nás, ktorí sme uverili, tak je jeden. A tým pracuje. Môže pracovať dokonca u 5, o 10 ľuďoch rovnako. Rovnaké veci, v rovnaký čas. Pretože to je jeden duch. Hej? No teraz, tak jak som vám to opisoval teraz, že vedel som, že takto to má byť. Že to nemalo byť tak, že ja sa pomodlím a tá bolesť zostupí. Takže ďalšie také svedectvo tej viery, keď som vnímal,
keď som vnímal odkiaľ prichádza a kam ten vietor veje. Viete, ak ten vietor viedol tetu k modlitbe, aby ona sa pomodlila a vtedy prišlo uzdravenie aj na moje telo. Pokoj vieš, Milane, tu je teta, požehnaná, hneď vníma sú ľudia, ktorí veľmi alebo veľmi jednoducho vnímajú to Božie, to duchovné, to Božie jednoducho, úplne, že veľmi ľahko to rozpoznajú, a sú ľudia, u ktorých je to akoby ťažšie. Ešte je to také akoby zložité pre nich. Pre niektorých to je úplne rovnaké. Veľmi ľahké, jednoduché. Viete prečo? Pretože ono to je jednoduché, len my ľudia si to komplikujeme. My ľudia si komplikujeme to, že duch musí pracovať nejak veľmi zložito alebo veľmi výnimočne nejak. A duch Boží pracuje ešte z ľudské srdce, obyčajnú ľudskosť. Keď to srdce je ľutostivé k inému človeku, ľutostivé k tomu, čo vidíme okolo seba. A to je Boh, to je duch v nás. Pretože to, čo vnímame, čo je potrebné urobiť pre iného, toto je od Boha. Tak veľa ľudí ani nevie o tom, že slúži. Pretože ten človek nepozná čas, keď to srdce tomu uverí, tej pravde, ale už dopredu koná tie skutky Božie, skutky dobra. Že toto bolo ďalšie, tá bolesť hneď zmizla. Hej? A poviem vám ďalšiu vec, ktorá sa mi stala dneska, keď som bol v meste, a to bolo také potvrdenie toho celého, pretože už som bol poslaný s tým slovom a s týmito svedectvami. Hej? Už veľa veršov k tomu netreba čítať o viere je celé písmo, ale niektoré si vyložíme, niektoré verše. Viete, niekedy duch rozpráva aj takýmto spôsobom proste, že to prežijeme, aby som sa s tým mohol podeliť. Tak, jak som toto hovorím, prežil, jak som vnímal ducha Božieho, jak vnímala teta ten čas tej modlitby, že bola poslaná, tak takto si myslím, že takto to mal Boh rád. Takto to vníma, pretože on vtedy pracuje. Nepracujeme my, on vtedy pracuje, ale môže si použiť ľudí, ktorých potrebuje. Hej? Keď sú ľudia v strese, v zhone, vo všetkom možnom okolo, čo sa deje okolo nich, nemôžu počuť alebo nemôžu vnímať toto, čo od nich Boh chce. Túto chvíľu, práve teraz, choď a pomodli sa. Hej? Alebo choď a napíš tomu človeku, jak sa cíti. A hneď ti to dá, a čo máš urobiť, jak máš pomôcť, pretože my sme na pomoc iným. My nie sme tuto len tak. Odkedy sme pokrstení a prijali sme ducha pravdy, Kristovho ducha, sme vedení tým vetrom. Nevieme, odkiaľ prichádza, nevieme, kam ide, ale vnímaš ho, že je práve teraz a tu. Hej? Ďalšia vec, čo som dneska zažil, čo sa dialo, veľa ľudí tomu teraz neuverí. Ja som bol dneska v meste, takhle na nákup, som išiel do obchodu, ale do mesta, a tak som sedel a celý čas som rozmýšľal, ja som si čo chcel kúpiť, a ma to odradilo, na čo mi to je. A tak som celý čas mal chváli a počúval som Božie slovo a tak, ale stále som vnímal okolo seba strašne veľa ľudí tu je, hej. Keď do mesta, v tom centre alebo tak je tu veľa ľudí
Stále som vnímal tých ľudí, akí sú utrapení. No ja som videl na tvárach trapenie, ktoré tí ľudia majú. Bolo mi dovolené nazrieť, keby do toho, alebo nie, že nazrieť, bolo mi Bohom, duchom prezradené, čo ktorý človek keby prežíva. Viete, ak videl som na jednu ženu utrapenú, išla určite z práce, a to som vnímal, keby oproti mne išla žena úplne vyblednutá, ponáhľala sa s taškou, mala cigaretu a proste vedel som, alebo duch by ma k tomu jaký viedol a rozprával by vo mne, čo tá žena prežíva. Poviem vám príklad, táto žena, ktorá oproti mne šla, kde bola úplne akoby zachmúrená, nevidela ani doprava, proste nevnímala ľudí úplne dookola, tak jak väčšina, hej, mala zapálenú cigaretu a ponáhľala sa a bola nervózna, aký vnútorne bola rozhodená. Nebola v pokoji, ale bola vnútorne rozhodená. A vtedy mi duch Pánov povedal, pozri sa na tú ženu. Išla, a ja neviem, takých 15 metrov predo mnou, pozri sa na tú ženu, upriamil sa pohľad normálne na tú tvár tej ženy, pozri sa na tú ženu, ide z práce a je nervózna z toho, čo sa tam dialo. A vážne to bolo na tej tvári potom vidno. Viete, keď bola utrapená, že akože bola z toho nervózna, keby v strese, alebo bola proste naštvaná na niečo, proste bol tam nejaký problém v práci. Ona išla z tej práce, proste mala tú cigaretu a ponáhľala sa ešte keby domov s taškou. A toto som videl presne na tej tvári. Toto mi bolo ukázané. A som išiel na tú stanicu, tam som si sadol na takú lavičku, no to je v takom podchode, v takom... Tam som si sadol a pršalo vonku a zase mi šli chvály. Táto chvála mi takisto dneska šla v tých sluchátkach. A proste oproti mne, ono sa mi to stalo už párkrát, oproti mne proste zo slnka prišlo ku mne svetlo ako stĺp svetla. Viete si predstaviť taká žiara svetla, keď silno s reflektorom on takto zasvieti do očí. Tak z toho slnka vyšlo svetlo priamo do očí, ja som musel prižmúriť oči a keď som mal to priamo na mňa, pršalo vonku, bolo zamračené, proste a na mňa svieti na tú lavičku, na moju hlavu. Silné svetlo. Ľudia sa obzerali okolo mňa, že jak to je možné, lebo oni to videli, normálne fyzické to bolo. Normálne to bolo tak, že slnko svieti priamo na mňa. Viem, že veľa ľudí tomu neuverí, ale veľa ľudí to okolo mňa videlo a normálne si ma všímalo, že a na to slnko sa pozerali, že jak je to možné, že na mňa svieti to priame svetlo, to slnko, jak stĺp svetla. To bolo jasné. Hej? Mňa to prinútilo zavrieť oči a pri tých zavretých očiach som vnímal ľudí okolo seba. Keď som mal zavreté oči, akože zavreté od toho slnka, vnímal som, že okolo mňa prechádzajú ľudia. Okolo mňa prechádzal mladý chlapec, ja neviem, 20-22 rokov, a zase mi Boh povedal viete, keď Boh hovorí vnútra, zo srdca, z duchu, tak hovorí, pozri sa na toho chlapca. Potom ja som mal zavreté oči. Pozri sa na toho chlapca, trápi sa kvôli škole, ale je to márnosť. To bol najmä študent nejaký. Veľmi sa trápi kvôli škole a zbytočne, pretože to je márnosť. Toto som vnímal znútra. Z ducha. To svetlo zrazu zmizlo, keby sa stratilo, normálne bolo zamračené, takže keď som sa pozrel na tú oblohu oproti, že tam vážne tak svieti slnko, to bolo úplne zamračené. Potom chvíľu som tam zase sedel, sedel som tam ďalej a zase prišlo to isté svetlo a takisto, aby mi to zopakovalo ešte raz.
Keď zase ten stĺp svetla priamo do mojej tváre, úplne som musel fakt prižmúriť oči, keď zase toto slnko, to svetlo zažiarilo na mňa. Aby som uveril tomu, že v tom čase je vtedy rozpráva on. Hej? Aby som si bol istý, že to je on a že ešte zopakoval. Aby som nepochyboval o tom, že to bol on, že takto rozpráva. Takto rozpráva, kedy on chce, vo chvíli, keď ty to nečakáš a zaviť ti niečo, čo je potrebné pre vedieť pre túto dobu, takisto, pretože sa trápime na zbytočnými vecami a je to márnosť. A sa trápime na niečím, čo nemá zmysel a to vidí a nevie s tým pohnúť, pokiaľ človek nevníma to duchovné. Nevie s tým pohnúť, pretože on nie je násilný. Boh je gentleman, Pán Ježiš je gentleman. On prichádza vtedy, keď je mu daná možnosť, aby sme ho začali vnímať. Keď je človek v strese, v zhone, utrápený, nemá čas, ani tá hlava, ani to srdce nie je pripravené na to, aby verilo týmto veciam, ktoré sú okolo nás, ktorými nás chce Boh obdariť, ukázať. Už som vydal strašne veľa tých svedectiev takých, kedy prehovára a kedy je to také jasné, ale sú veci, ktoré nie sú také jasné. Sú také väčšie tajnosti, viac utajené, pretože tieto viac utajené veci sú väčšie zjavenia, väčšie poklady. Hej? Takže človek sa k tomu musí dopracovať duchovne, aby začal vnímať hlbšie, aby začal vnímať väčšie a väčšie tajomstvo. Tí, kto to napríklad si pustia to video a začnú počúvať, oni nevedia, o čom ja rozprávam. Oni nemajú ani šajnu, o čom ja rozprávam, o čom to on rozpráva. Ja ničomu nerozumiem, čo rozpráva. Pretože ja sa to napríklad snažím postupne všetko tak podrobne vysvetliť, ale aj tak prichádzajú ľudia, že tomu a tomu som nerozumel. A to je dobre, pretože to slovo zaujalo. Nechodil som do žiadnej školy biblickej, nechodil som do žiadnej cirkvi, kde ja som sa to naučil, alebo tak. Ale každý, ktorý je v tom Božom slove a vníma ducha, tak ako väčšina, veľa ľudí už, chvála Bohu, že to vníma veľa ľudí takto, tak vie, o čom hovorím, pretože majú úplne rovnaké alebo podobné skúsenosti. Hej, majú podobné zjavenia. Čiže toto, čo som povedal na začiatku, hej, to prvé je ten pohľad na to, čomu a ako človek uverí. Či je to pohľad, keď to vidím očami, alebo či to uvidím tým srdcom, vnútrom, keď viem, že vtedy hovorí duch pri tom liste, keď sa zjavil, hej, keď to bolo. Ďalšia vec, zase dva pohľady. Mohol som ísť a pomodliť sa, ale ja som v tom videl plán Boží, že niekto iný sa má pomodliť za moje uzdravenie a vtedy prišlo, takže Boh pracuje tak, ako on chce, pretože sa to dotklo rovno dvoch srdc. To, čo dopustil, tú bolesť, bol chvíľkovú, hej, tak bolo na to, aby prišlo toto k dvom ľuďom, aby to pozbudilo a zahrialo alebo rozpalilo oheň v dvoch ľuďoch.
teraz je to podľa mňa oveľa viacej, tí, ktorí tomu uverili, že sa to takto stalo, že takto som to mal, tak to potešilo, pozbudilo ďalšie možno 5-6 ľudí, ale v tom čase, keď sa to dialo, tak sa dotklo dvoch srdc. Hej, môjho a srdca mojej tety, ktorá videla potrebu, alebo duch vyviedol k tomu, pomodlím sa za teba. Úplne mi toto stačilo a ja som vedel, že vtedy pracuje Boh a že to uzdravenie hneď príde. Ja vidíte, ďalší pohľad na to, uveril som a stalo sa. Uveril som, že tá modlitba príde k Bohu ako vôňa, pretože tá modlitba musela byť čistá a od srdca, a vtedy sa to stalo, ináč by sa nestalo uzdravenie. Tak pre mňa to je pre mňa to bolo povzbudenie, alebo je povzbudenie, že tetina modlitba prichádzala tak, ako má. Viete, ak som rád, keď človek je srdcom blízko k Bohu. Ja sa teším za každého človeka, ktorý je, a vidím, že ten človek je blízko k Bohu, ale blízko k ľuďom. Je milostivý, mení sa to srdce a vie ten človek, čo má urobiť, jak mu mám pomôcť tomu človeku, lebo viera, takisto bez skutkov, je ničím. A diabol verí a trasie sa. Tak viera spojená so skutkom z srdca, je to, čo Bohu sa páči, čo nás vedie do ďalšieho akoby levelu, aby sme rásli. Pretože náš duch musí rásť. Bez toho to nejde. My musíme bližšie a bližšie byť k Bohu. Takže tak, jak som to ja dostal, jak som ukázal v týchto troch veciach, a ďalšia tá tretia vec, že či ja som uveril tomu, že vtedy Boh hovoril ku mne a mohlo byť zjavené, čo ten chlapec, ten študent vlastne, čím sa trápi, že mohlo by byť ukázané, čím sa trápi tá žena a čím sa trápi. Viete, keby som prišiel v tom čase k tej žene, možno by ma odohnala, alebo napomenula, alebo ja neviem, ale keby som prišiel možno v tomto čase, k pripravenom čase od Boha, k nej, dotklo by sa to slovo jej. Takže keby som rozprával o ňom a dotklo by sa to slovo toho srdca, že prichádza niekto, kto jej vie pomôcť, a toto všetko, nad čím sa trápi, je márnosť, tak bolo by uzdravené ďalšie srdce a prišlo by viera skrze slovo počuté. Skrze počuté slovo mohla prísť viera, mohla sa zrodiť viera. Ale toto vie len Boh, toto neviem ja. Toto vie len Pán, kedy to srdce je pripravené na to, že jedno jediné slovo alebo jedna veta sa dotkne toho človeka alebo ho zaujme, a vtedy je to srdce pripravené na to, aby uveril. Jedno srdce zasiate, jedno slovo zasiate do srdca, jedno semienko zasiate do tej úrodnej, pripravenej pôdy, do toho srdca pripraveného, je začiatok viery. V prvom rade človek musí uveriť, aby mohlo niečo pokračovať. Táto viera, ktorá je nám daná, prichádza takisto od Boha. My si nemôžeme nič zobrať, čo neprichádza od Boha. Takže aj tá viera skrze počuté slovo, skrze svedectvo, cez sen, cez videnie, cez nejaký zázrak, ktorý učinil Pán Ježiš, tak môže prísť viera. Prichádza viera cez takéto veci, cez počuté slovo napríklad. Je zasiatá viera. Tá viera rastie. Rastie tým, ale čím rastie viera? Rastie poznaním. Keď nepoznávame, nie sme bližšie a bližšie k Pánovi Ježišovi, nie sme bližšie k Bohu, nerastieme, ten duch náš nerastie. Tá viera je
keby udusovaná, keby sa dusí. A doslova je to tak, pretože povedzme si pravdu, každý z nás to zažil, že pokiaľ neprichádza to slovo, neprichádza povzbudenie, neprichádza ten oheň, ten olej do toho ohňa, ktorý horí v nás, hej, tak tá viera proste slabne. Je to tak. Musíme byť v tom Božom slove, v tom Božom poznaní, aby tá viera mohla silnieť. Ona silnie cez slovo, silnie cez svedectvo, silnie cez zázraky, silnie ale tak vtedy, keď to vidíme, keď tie duchovné oči, ten duch je otvorený, keď to srdce je otvorené, keď ten duch je pripravený na to, aby som to mohol vidieť. Pretože prejde okolo toho zázraku, Božieho zázraku, príde 100 ľudí a zoberie si to ako normálnu vec. A prejde jeden jediný, ktorý to uvidí ako zázrak od neho a uvidí to ako a verí tomu, že jemu to je práve teraz zjavované, ukazované. Všetko, čo sa deje z ducha, je vnútorné. Všetko je vnútorné, ty musíš vidieť vnútornými očami, vnútorným človekom, čo je tvoj duch. Ty neuvidíš otvorenie alebo rast, keď budeš vidieť len tak fyzicky, akými očami, bez poznania Boha. Keď už poznáš Pána Ježiša, keď si znovu zrodený a poznáš Krista, môžeš mať zjavované proste ešte očami, pretože ľudia majú videnie, majú vízie, hej, majú poznanie aj cez to. Samozrejme, keby som nečítal, nevedel si prečítať ten verš, ja musím si ich fyzicky prečítať, aby som z toho slova vnímal to, čo chce Boh hovoriť, to, čo chce duch otvoriť a ukázať, tak takisto je to samozrejme fyzické, hej. Ale tie vzácne poklady, to drahé, to poznanie, to požehnanie prichádza znútra. Pretože v tebe žije Boh a zvnútra musí vychádzať to Božie. To, keď vychádza to Božie, je ale aj viditeľné iným človekom. Hej, iným človekom. Vy to môžete vidieť na mne, ty to môžeš vidieť na mne, ja na tebe. To môže vidieť, ten duchovný rast môže byť vidno a jasný, je jasný. Viete, ja keď počujem niektorých ľudí, ktorí sú dlho v Pánovi, keby dlho poznajú Krista, alebo dlho sú a on nerastie, ten človek nemá hĺbšie a hĺbšie poznanie, tak udusuje ducha. Viete, ak udusil ho tým, že nehorí v tom srdci taký oheň, ako by mal. Po 10-15 rokoch, keď ten človek opakuje tie základy toho poznania, to, čo som ja vedel na začiatku úplne, to povrchné poznanie, ten človek nevyrastol do času, keď je zjavované vnútro toho slova, alebo hĺbka toho slova, nedorastol do takého času, za taký dlhý čas, ja neviem, 10-15 rokov, oni opakujú stále, som počul, že opakuje sa stále to isté, tam sa zastavil ten rast, takže tam neprichádzajú každý mesiac, alebo každý čas nejaký nové a nové zjavenie, nové otvorené slovo, nové zázraky, nové uzdravovanie, nová čerstvá voda, nie stará, nový olej. Viete, tak ten človek prestáva horieť. On navonok môže vydávať, opakovať slovo, alebo môže hovoriť tak zbožne, ale vo vnútri nerastie. Ten duch je stále maličký. Tak, jak som hovoril pred chvíľkou, keď ma bude teraz počúvať človek, ktorý ešte nie je znovu zrodený, alebo je krátko
v Pánovi, keby, alebo proste nerastie, on nebude vedieť, o čom ja rozprávam, pretože nevidí do toho vnútra, toho slova. Hej? Tak, toľko som chcel, keby z toho tejto veci, zaviedlo ma to zase, vidíte kam, ale chcel som vám prečítať pár veršov o tom, akým spôsobom prichádza viera, alebo akým spôsobom je viera, bola ukázaná v Božom písme. Určite všetci poznáte, celá Biblia, celé slovo Božie je o tej viere, pretože tam je ten základ, tam je to semienko, ktoré prichádza skrze vieru, skrze slovo prichádza viera, ktorú dáva samotný Boh. Ty si nič nemôžeš zobrať. Žiadny človek nemohol uveriť bez toho, aby poznal Boha. Hej? Najprv muselo prísť to, že uveril, a tá viera prišla od Boha. Neprišla zo samého ja som uveril, neuveril som. Bolo ti dané, aby si uveril. To je velikánsky rozdiel, keď človek ja som uveril, neuveril si ty, nič, čo máš, nie je tvoje, pretože nič duchovné, čo máš, nie je tvoje, pretože aj tá viera, ktorú ty si dostala do toho srdca, bola vložená Bohom. Nie mnou, neuveril som ja, to nie je môj skutok, je to skutok Boha. Boh mi obrátil srdce, pripravil srdce, aby som mohol uveriť. Uveril som skrze toho, že tá viera bola vložená do môjho srdca. Nic sme neurobili my. Uvedomte si, že každý, ani jeden človečik, jeden chrobák na zemi, nič sme duchovné neurobili. My, čo môžeme urobiť, je držať sa tej Pánovej ruky, a to je tým Božím slovom, to je toho Božieho poznania. Môžeme rásť v ňom, poznávať ho, buď bližšie k nemu. Toto je náš skutok. Náš skutok je jediný skutok, aby sme uverili, aby sme zostávali v tom, čo sme dostali na začiatku. Na začiatku sme dostali čo? Slovo vieru. V prvom rade dostaneš od Boha vieru, aby vôbec si mohol začať vnímať Boha, musel si uveriť. Tá viera prišla skrze Neho. A keď rastie viera, už vtedy môžeš konať skutky srdca. Skutky srdca prichádzajú skrze vieru. Takisto. Hej? Takisto, jak prichádza to, že ty dúfáš v niečo, tak to je takisto viera. Hej? Ty dúfáš, že sa stane to. My veríme a dúfame to, že budeme vzatí. Napríklad. Hej? Ja verím v to, že teta sa pomodlí a ja dostanem to uzdravenie, ktoré je teraz potrebné, pretože ja sa neviem ani nadýchnúť tej bolesti. Hej? Takže pôjdeme do Božieho slova, kde je ukázané, akým spôsobom viera prichádza, od koho je a akú moc máme my využiť túto vieru, tento dar, ktorý nám bol daný. Lebo aj tá viera je dar od Boha. Nič nie je od nás. Žiadne poznanie, ktoré máš, to sa týka Boha, nie je od teba. Ničím si sa nepričinila, aby toto poznanie si dostal. Takisto ani ja. Ničím som sa ja nepričinil, aby som ja dostal toto poznanie. Pričinil som sa akurát tým, že tá viera, tá dôvera v Boha, že to je On a pokora ti otvorí tie dvere. Hej? Aby ty si mohol pokračovať v tom, rastie v tej viery, pretože aj tá viera musí rásť. Nemôže zostať viera na jednom čase, na jednom mieste, keď ty si uveril, nechal si sa pokrstiť a stop. Hej? Tam to musí pokračovať, tam musí prichádzať ten olej, aby ten oheň horel. Aj ten oheň, ktorý je v tebe horí, je vlastne tá viera, je súčasťou toho,
celého, keď Boh pracuje. Boh pracuje jak oheň v tebe. Hej? Keď neprichádza ten olej, nebude prilievaný do toho ohňa, ten olej, ten oheník začne hasnúť alebo začne tlieť. Hej? Boh ho neuhasí, pretože on robí všetko preto, aby ten oheň sa zase rozdúchal, aby začal zase horieť. Hej? Ale o čo jediné sami môžeme pričiniť, alebo skutok nášho srdca je pomôcť niekomu inému poznať to, čo poznáme my. A ako? Zase je to o tom, vydávam svoje svedectvo na to, aby bolo zasiaté zrniečko viery do toho srdca pripraveného. Pretože keď tam nie je pripravené to srdce, môžeme my rozprávať mesiace a nič sa nezmení. Tam najprv musí prísť ten dotyk Boha, vtedy človek môže uveriť. Takže budem čítať z Božieho slova, niečo o tej viere. Poďme prečítať. Zaviedol ma do Hebrejom 11. kapitole, 11. kapitola 1. až 16. verš budem čítať. 16 verše vám prečítam. Ešte k špice? Ešte ste hore, či už špice? Kto nešpí? Kto už chrape? Haló, budíček. Čak ja vás obudím. Preberte sa, pretože sme v čase, kedy presne toto diabol používa. Človek je unavený, vystresovaný, toľko má naložené na hlave, toľko problémov, tak jak títo dvaja ľudia, ktorí mi Boh ukázal. Boli utrapení, jeden z práce, druhý zo školy, mladý chlapec, utrapený zo školy a márne. Pretože toto všetko je márnosť. Netrapte sa nad tým, čo není podstatné. Vidíte, v akom čase žijeme. Nielen duchovne to vnímate, už to môžete vidieť aj okolo seba, čo sa deje, čo sa pripravuje, čo sa deje, pretože to je tak jasné, už ukázané, už sa netvária, už sa svet proste netvári, že niečo chce zakryť, už to chce mať otvorené. Už to chce mať otvorené. My v tomto čase žijeme. Na čo je dobre tieto márnosti, tieto blbosti riešiť a zamestnávať si srdce, zamestnávať si hlavu, mysel. Aj v tomto poslednom čase to hlavne diabol robí s veriacimi tými, ktorí patria Bohu, aby ich to odviedlo od Krista. Dávaj pozor na to, aby sme nezvlážnili, pretože tá vlážnosť je už veľký problém. Keď človek je vlážny, nie je ani studený, ani horúci. Viete, čo s takými ľuďmi Boh urobí? Keď to srdce nebude horieť pre Boha, nebude horieť pre ľudí, pre pomoc, preto aby sme sa delili so všetkým, keď to srdce nebude pripravené takto človek vlážne a taký nás vlážnymi, viete, čo urobí Pán Ježiš? Vypluje ich zo svojich úst. Dávajte pozor na to, veľký pozor v tomto čase. Ja to vnímam tak, že hovorím o sebe, takisto, pretože zažil som to, čo zažívam, to hovorím. Nehovorím teóriu, hovorím veci z praxe, akéby zo života, z môjho života. Preto to, čo som prežil, viem sa podeliť. V tomto poslednom týždni, tak jak mi aj bolo zjavované zo slova, čo sa týka tej viery, bolo otvárané slovo ďalej. A viete, jak som to mal, toľko veľa vecí som mal okolo seba, na to, aby som musel vybaviť a riešiť a 1500 vecí, čo mi trebalo. A boli to blbosti. Poviem vám tak, jak je, to sú blbosti, ktoré objednával som napríklad gauč a ja neviem, a proste neprišiel zase a to a tam. Viete, jak znervozňovalo ma to, rozčulovalo ma to. A sú to márne veci, ktoré my nepotrebujeme. Môžeme to urobiť úplne iným spôsobom. Čo treba urobiť počas na ten svoj život,
jasné, treba to urobiť, pretože musíme chodiť do práce, musíme jesť, musíme zaplatiť najmä, čo je cisárovo, treba dať cisárovi, ale čo je Božie, dajte Bohu. Že to, čo v tom srdci máme my mať, je v kuse mať naklonené to srdce k nemu, k duchu, aby sme my mohli vidieť to, čo nám chce v tomto čase Boh ukazovať, zjavovať. Sú to veľké duchovné veci zjavované skrze ducha. Takže my ich nemôžeme vidieť, keď sme ustarostení týmito vecami okolo nás. Hej. Ja vám poviem tak, jak je, serte na to. Vážne serte na to. Pretože toto je dôležitejšia vec. Ide o život. Ja hovorím tak, ako je, ide nám o život. Každému jednému z nás, ktorí žijeme ešte, sme tu na svete, ide o život. Hej? Že tieto marné veci, tieto blbosti, proste vyhoďte z hlavy. Úplne vyhoďte, vyčistite si srdce, vyčistite si mysel, nech naša mysel je upriamená na to, upriamená na to, byť s ním spojený stále, keď je to srdce otvorené, a vtedy on je tam. Musíme vnímať to duchovné. Kašlite na to vážne, nemá to zmysel, sú to marnosti. Nehovorím to, nerozkazujem vám, alebo tak, dávam vám radu, alebo delím sa o to, čo som zažil a delím sa o to. Dostávajte zvnútra, pretože to je dôležitejšie, jak to, čo dostávame zvonku fyzicky. Kašlite na to, vážne. Drží vás to zbytočne, tak jak som videl tú ženu, bola úplne utrapená, bola bledá, vychudnutá, v tej tvári bola bolesť, stres, panika, možno nervy, nervozita. Dajte to všetko preč. Ja viem, že mne sa to možno ľahko povie, ale tie problémy sú akýby okolo nás. A kedy neboli, povedzte? Kedy neboli? Kto z nás neriešil každý mesiac niečo alebo každý deň niečo? Zajtrašok má svoje problémy, hovorí Pán. Nechajte to, čo je na zajtra, má dosť starosti. Zajtrašok má dosť starosti. Dneska je dneska a dnes a teraz, namiesto toho, aby som išiel riešiť nejaké blbosti, nejaké iné veci, ktoré sú nepotrebné, choď na kolena, pomodli sa k Bohu, aby k tebe niečo prišlo. Nové, čerstvá voda, silný olej, aby ten oheň horel, aby prišlo nový rast toho listia, ktorý je na pomoc iným, na pomoc duchovného rastu, na pomoc toho rastu tej viery. Hej? Stále to, vidíte, vedie ma to stále tam, vedie ma to stále ku tomu, aby som proste, vidíte, tak jak je uložené slovo vo vašom srdci, keď vám dáva duch, aby ste mali to slovo v tom srdci, ja chápem tomu, čo rozprávam a veľa vecí si až potom prečítam v Božom slove. Hej? Ale poďme, aby ste si prečítali aj vy a hľadali v tom to podstatné toho, o čom som dnes hovoril a hovorím. Tak ešte raz Hebrejom 11. kapitola 1 až 16. Tam to je celé o tej viere. Viera je podstatou toho, čo dúfame a zdôvodnením toho, čo nevidíme. Lebo pre ňu získali predkovia dobré svedectvo. Viete? Vo viere chápeme, že Božie slovo stvárnilo svet. Takže z neviditeľného povstalo viditeľné. Vo viere Abel priniesol Bohu lepšiu obetu ako Kain a ňou si získal svedectvo, že je spravodlivý. A Boh vydal o jeho daroch svedectvo. O ňou ešte aj ako mŕtvy hovorí. A ňou ešte ako mŕtvy hovorí. Pre vieru bol Henoch
prenesený, aby neuzrel smrť a nenašli ho, lebo ho Boh preniesol. Ešte pred prenesením dostal svedectvo, že sa páči Bohu. Vyložíme si tie verše, celé, všetko potom. Bez viery však nie je možné zapáčiť sa Bohu. Veď kto pristupuje k Bohu, musí veriť, že Boh je a že odmenuje tých, čo ho hľadajú. Vo viere Noach, Bohom poučený o tom, čo ešte nebolo vidieť, a s bázňou postavil koráb na záchranu svojej rodiny. Vierou odsúdil svet a stal sa dedičom spravodlivosti, ktorá je z viery. Vo viere Abraham poslúchol, keď ho Boh volal, aby odišiel na miesto, ktoré mal dostať ako dedičstvo. Odišiel, hoci nevedel kam. Na základe viery sa usadil pri sľúbenej zemi, ako v cudzej, a býval v stanoch s Izákom a Jakobom, spolu dedičmi toho istého prisľúbenia. Očakával totiž mesto s pevnými základmi, ktorého tvorcom je staviteľom, je Boh. Vo viere aj neplodná Sára dostala silu počať potomka, hoci už prešiel jej čas, lebo pokladala za verného toho, čo jej dal prisľúbenie. A tak z jedného muža, ktorého sila odumrela, sa narodilo také množstvo potomkov, ako je hviezd na nebi, piesku na morskom brehu, ktorý sa nedá spočítať. Títo všetci umierali vo viere, aj keď nedosiahli to, čo bolo prisľúbené, ale iba z diaľky to videli a pozdravovali. Vyznávali, že sú na zemi cudzincami a putníkmi. Tí, čo takto hovoria, naznačujú, že hľadajú vlast. Keby totiž mysleli na tú, z ktorej vyšli, boli by mali dosť času vrátiť sa. Teraz však túžia po lepšej, čiže po nebeskej, preto sa ani Boh nehanbí volať ich Bohom, veď im pripravil miesto.